Volám sa Rudy, Rudolf Ivan, spoločnosť Air Original, malá firmička v detve srdca Slovenska. A dnes robíme práve rozvojový kurz pre jednu firmu v Slovensku, kde sa zameriavame hlavne na tú spoluprácu cez všetky komunikačné spôsoby a vzťahové veci, cez zážitkovú formu. Všetci chcú vysoko výkonné, efektívne týmy. Hej, to väčšinou proste to zadanie tamto chcú mať, ale nejak pozabúdajú, že proste ten tím sa skladá z jednotlivcov. Prídu ľudia ohľadom nejakej proste leadership témy a my tam dáme, že ale nezabudnite na to, že proste aj vy ste tu a že vy ste dôležití. Ukričaná mama je predplatná proste svojim deťom a to isté platí aj pre tých manažerov. Keď tu ľudia žijú v podmienkach, že bez elektroniky, musia si uvariť na ohni, zažívajú možno chlad, hej. Možno neúplne komfortné postele, na ktoré sú zvyknuté. A tie všetky veci sa musia postarať o seba, o druhých. Tak už popri tom programe, vlastne už to prostredie, v ktorom tu fungujú, im hovorí, že ako vlastne spolu nažívať, spolupracovať, pretože trávime spolu v tej práci viac ako tretinu života. Za svoju kariéru som zažil strašne veľa rozvojových aktivít, ktoré boli dobré, ale mi prišlo, že proste bola to strata času, lebo ten zážitok alebo tá vedomosť sa nepretavila do praxe. Čo bolo príjemné, samotný výcvik a potom vlastne, že mi to dalo ten správny nástroj do rúk, vďaka čomu som získal istotu v tom, ako to naplánujem a že dosiahnem tie pedagogické ciele. To bolo super. A mne to vlastne otvorilo bránu a možnosti na to, aby som sa ako postavil na vlastné nohy a venoval sa tomu, čo ma baví. A to je rozvoj ľudí a rozvoj tímov. Čiže vlastne vďaka tomu to bol jeden z momentov, kedy ma to nakoplo, aby som o rok pozdejšie dal výpoveď z korporácie a venoval sa čisto zážitkovke. Výsledok bol, že si žijem taký svoj sen teraz, lebo pracujem s tým, s kým chcem, pracujem na tom, čom chcem. A vieš, nemusím sa nikomu akoby prosiť o niečo. Mám uprataný svoj život úplne inak, pretože mám na seba oveľa viac času. Na svoje hobby, na rodinu. Takže bol to dramatický obrat. Povedal by som 180 stupňov mojho života celkovo. Všetky firmy, ktoré tu boli raz, tak sa vracajú už s novými témami, s novými ľuďmi. Práve preto, že vidia, že to sú nie vyhodené peniaze, ale že fakt boli dobre investované.